Dňa 6. novembra 2019 sa uskutočnil už tretí ročník futbalového turnaja o pohár Žofie Bosniakovej. V mene celej školy by som chcela privítať všetky prihlásené družstva. No a myslím si, že v tomto momente by sme mohli začať aj losovať, teda kto bude s kým hrať. Ako prvé družstvo bolo vylosované Základná škola s materskou školou Antona Bernováka Martin. Vylosujeme druhé družstvo. Je to Základná škola Žofie Bosniakovej Teplička nad Váhom. Čiže naši domáci žiaci. Tretie družstvo. Základná škola svätého Augustína Kolárska Bystrica. Družstvo z celkových 10 prihlásených družstiev je Cirkevná základná škola Romualda Zajnusa Žilina. A už losujeme 5. družstvo. Spojená škola Kráľovnej pokoja Žilina. 6. družstvo. Základná škola svätého Dominika Sália Dubnica nad Váhom. Ďalším družstvom je Katolická spojená škola Rajec. Základná škola s materskou školou Teplička nad Váhom. A posledné dve družstva. Cirkevná základná škola s materskou školou Dobrého pastiera Žilina. No a posledné družstvo, ktoré zostalo do druhej skupiny je Gymnázium svätého Františka z Assisi Žilina. Ďakujem všetkým zúčastneným za bezproblémový priebeh losovania a ďakujem aj tým, ktorí ste sa zapojili do tejto súťaže. Želám vám najmä veľa sily a vnútornej motivácie. Tešíme sa na vás.